Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o maznáčikoch. Psi. Dogs. Psi. Dogs. I have three dogs. Mám troch psov. Mačky. Cats. Feel. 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 Cítiť. Cats eat cheese. Mačky žerú syr. Our dogs eat a lot. Our naši psi dogs jedia eat veľa. A lot. Our cats sleep here. Naše mačky spia tu. Spať. Sleep. Your cats sleep there. Tvoje mačky spia tam. Your cat sleeps a lot. Tvoja mačka veľa spí. My cute dog sleeps here. Môj rozkošný pes. My cute dog spí tu. Sleeps here. Our rabbit sleeps there. Náš králik spí tam. Do you play with your parrot? Hráš sa so svojimi papagajmi? OK. Hockey. Spať. Sleep. Manželka. Wife. Chlieb. Bread. Mlieko. Milk. Máš veľmi zaujímavých papagájov. You have very interesting parrots. Papagáje žerú chleba. Parrots eat bread. Perfektne.